Ahojte všetci. Takže tí, čo neviete, tak sme v jednom dome, v ktorom je údajne zlá energia. Práve mám v ruke zariadenie, ktoré takto detekuje elektromagnetické a statické pole. Tu ako ukážka, tu je vypínač a keď sa k nemu približím, tak takto reaguje. No v tejto spálni reaguje na jedno miesto, kde nie je nič. Nie je tu žiadna zástrčka. Je tu len vlastne taká skriňa a tu v tejto časti to reaguje na túto energiu. Skúsim zažnúť. Aby ste videli. Tu niečo je. Tuto už stíchlo. A tu v strede je najvyššia, nejaká najsilnejšia energia. A stále to tu je. Majitelia toho domu sa sťažujú, že sa cítia zle, že spovaly idú nejaké podivné zvuky, kroky. Tak sme sem prišli zistiť, kde je problém.